Vi už koľko ste zjedli tej zmrzliny, čo? Istá, tá istá. Aha. Zdeno, požiadať nič. Nič. Hejte, myslím, že to teďka vzdáva. Hejte, ale potom vidíte se pořádně pod vodu, jak to dělá Lojzo. A kde je Lojzo? Já nevím, tak tam vzadu někde, ne? No, ale tam není. Aha, tam je. A čo robíš, šnorchluje? Nemá šnorchel. Prebo, hádam sa neutopil. Lojzo, to som ja, Tibor! Hey, preber sa! Lojzo! Pane, resuscitaci! Koľko vidíš prstov? One, two, three! Lojzo, to čo vyvádzaš? Však si sa mohol utopiť, kámo. Ja? No? Čak ja som si len trocha oddychol. Dobre, dobre, už len dýchaj, dobre? To bolo napínavé. Poďme sa končovať hneď, poďme si kúpiť zemi.